Dobrý deň, milí diváci. Dnes zase uvádzame rubriku Kolotoč histórie. Birmingham Small Arms Company Limited, v skratke BSA, bola významná britská priemyselná spoločnosť. A túto skratku používala na svojich motocykloch od roku 1919. Primárne sa spoločnosť zaoberala výrobou strelných zbraní, bicyklov, automobilov, ocele, obrábacích strojov a samozrejme výrobou motoriek. Po prvýkrát avizovala zbrojovka výrobu použiteľného spaľovacieho motora už v roku 1906. Skutočná výroba sa rozbehla až po roku 1910. Spoločným menovateľom týchto začiatkov bolo ponúknuť dostupný dopravný prostriedok širokej verejnosti. V roku 1919 už mala BSA vo svojom programe Model E s motorom V-twin s obsahom 770 cm3 s SV ventilmi o výkone 7 koní. Behom nasledujúcich 30 rokov sa firma dostala na vrchol svetovej produkcie motocyklov a stala sa jedným z najväčších výrobcov vôbec. Výrobná prevádzka v továrni v meste Birmingham bola celá zapojená len do výroby motocyklov. V 50. rokoch už motocykel prestáva byť ekonomickým dopravným prostriedkom za prácou a obchodom alebo slúžiacim na ťahanie sidecar. Ale voľnočasovým využitím sa dostávali do popredia veľkoobjemové stroje s výrazne vyšším prebytkom výkonu, najčastejšie inšpirované športovými úspechmi Tourist Trophy alebo Daytona Beach. Áno, každý chcel byť racer, pretekár, zrodil sa totiž Cafe Racer, neoddeliteľná súčasť britskej motocyklovej kultúry. Od neunavných pracantov BSA Bantam prešla firma až po ikonické stroje s názvami ako Goldstar, Spitfire, Lightning a Thunderbolt. To všetko však odvíjal čas s blížiacim sa úpadkom britského motopromu. Vážení diváci, ak sa vám naše video páčilo, sledujte nás aj naďalej a dajte nám like.